situácia protináboženská sa v 49. roku pravda už zostrila s tou katolickou akciou a s ostatným. A tak prišlo na to, že komunisti si zaumienili, že zrušia všetky rehole. Barbárska noc bola starostlivo pripravená pre celé Československo a pre všetkých reholníkov a bola stanovená na 13. a 14. apríla. Ešte predtým, 14. aprílom, 30. marca, 4 naše ústavy, kde boli klerici, to bola ona, jak sa volá, to bol Šaštín, to boli Hody, to bol noviciát Benediku a v Komárno dostali tzv. Národnú správu. Toho 13. apríla popoludne asi o 1:00 ja som vyšiel von a tuto po tej Hradskej zo Šaštína do Straží pochodovala čata vojakov. Bolo ich asi 120, potom mali automatické zbrane, mali opasky a na tých opaskoch mali granáty a poslední 4 niesli na plecie ľahké kulomety. A čo je toto? Bol krásny jarný deň. Čo je toto? Tak oni neišli, ale sa v Strážoch smerom na Senicu, tam sú tie lesy agátové, tak tam sa skryli a tam boli ako taká záruka alebo zabezpečie pre príklad, že by v noci sa v Šaštíne strhol nejaký oni mali zakročiť. Ten večer direktor Babulík nepovedal nič, nehovorí, ale pomodlíme sa aj za Božiu ochranu 1/10. Tak sme sa pomodlili. Ja som išiel spať, som býval na prvom poschodí a čo sa stalo? Klerik tu na asistent a ešte s jedným asistentom spali v spálni tých gymnazistov, klerikov, tak tí neišli spať, klerici spali, ale oni si sadli do okna a pozerali okolie. A oni zbadali, ako je, jak sa volá, ihrisko, tam bol múr, že ako preliezajú oni, jak sa volá, nejaký, oni cez múr. Keď preliezli, sa podelili do vzdialenosti asi 10 metrov jeden od druhého a mali one, jak sa volá, baterky a pomaly sa blížili ako hrad do oného, jak sa volá, k múru. Takto oni obklúčili aj onu, jak sa volá, baziliku, ale najviac im záležalo na tomto dvore, tak to obklúčili potom aj tú stranu a tak ďalej. A keď udarila polnoc, tak vtedy bolo už 40 žandárov pred hlavným vchodom a začali búchať, aby sme v mene zákona otvorili. Ale mali také železné tyče a podvážili tú hlavnú bránu, až ju zdvihli z pantov, tá s veľkým rachotom spadla na one, jak sa volá tam do predsiene, a oni sa vrhli do ústavu a podľa plánu začali stavať 2 žandárov na tento roh, 2 žandárov na tento, 2 žandárov na vchod do veže, 2 žandárov na vchod do baziliky a tak ďalej. Všade sa rozostavili. Ja som potom vstal, obliekol som si reverendu aj všetko, naraz mi volá, kto búcha na dvere. Otvorím, za dverami bol pán direktor a za ním 2 žandári a hovorí mi, pozrite, títo 2 žandári prišli urobiť vám domov i urobiť vám osobnú prehliadku do izby. Čo tam máte, buďte im k dispozícii. Hľadali spisy, počítali, čo majú v zošitoch napísané a tak ďalej. Tak tá prehliadka trvala asi 3 hodiny. Tak to bolo
asi 2 hodiny a žandári odišli z mojej izby a tak ďalej, aj ostatných, ale neodchádzali z ústavu. Neodchádzali z ústavu, lebo prehliadka sa končí tak, spíše sa zápisnica, čo sa našlo, čo sa nenašlo a idú preč. To prišlo a oni neodchádzali, ako prečo neodchádzajú. Až o 4:30 sme začali pomaly šípiť. A nás všetkých zohnali do študovne, tam sme sedeli, žandár na chodbe s automatom nás tam strážil. Naraz sa otvorili dvere a priviezli spolubratov z Kopánky, z Trnavy a tak ďalej. Priviezli ich na nákladnom aute, na tom sedeli a tam aj trocha premokli, lebo voľako pršalo. Prišli, tiež tam boli ešte stoličky voľné, posadili ich a bolo. Za chvíľu priviedli spolubratov z Miletičovej. Za chvíľu spolubratov z Kopánky. Za chvíľu spolubratov z Nitry. Za chvíľu spolubratov z Topolčian. Za chvíľu spolubratov z oného, jak sa volá, asi o 10:00 z Novicova aj spolubratov z Benedika. A okolo 12:00 všetkých bohoslovcov zo Svätého Kríža, aj predstavených a tak ďalej. A tak nás tu bolo okolo 260 Salesiánov z celého Slovenska zväzených, že ak niekto príde do jeho kancelárie a podpíše, že dobrovoľne vystupuje od Salesiánov a zapojí sa do budovania ľudovodemokratickej vlasti, môže ísť domov. Tedy nám svitlo, nás chcú rozpustiť a takúto taktiku zvolili. A nikto nešiel podpísať. Tak náš odpor a tak ďalej a tieto rozprávania viedli k tomu, že sa rozhodli zo Šaštína nás previesť. A tak prišiel 24. apríl, naraz o polnoci, to Kňazovič mal takto posteľ, začína ma budiť, že Ernest, čo je toto? Ja som bol, toto, jak sa volá, rozospatý o polnoci, ale daj pokoj. Ale poď sa kúknuť, čo je toto, však to je strašné. No už horko, ťažko som sa steperil z postele a pozerám oknom. Pred kostolom svetlo ako vodne, boli reflektory, lebo čo si doniesli. A súčasne 10 osvetlených autobusov prázdnych. Naraz sa otvoria dvere, vypíčače šťukli a veliteľ Poláček od dvera hovorí, že chlapci hore, zvalte sa, ideme ďalej. Asi za pol hodiny začali už žandári kričať po chodbe toto, jak sa volá, tajní policisti, nastupovať. Ja som nastupoval medzi poslednými a dostal som sa do toho 10. autobusíka, ktorý bol taký malý autobusík, nie riadny. Tam sa nás asi 20 mestilo. Dali nám tam 2 žandárov s automatmi, čo išli s nami. A tak každý autobus dostal tak žandárov. A potom sme sa pustili. Bolo nejakých 3:30, lebo 4 hodiny ráno, bolo ešte tma. Ja som sa díval hore na baziliku zlatými písmenami. Ešte som zachytil 7 bolestná Panna Mária, Tebe Slovenska spieva krajina. A modlili sme sa. Veľké napätie sme prežívali v Poprade, kam sa ho vrátime z Popradu. Či na východ, sme mysleli, že nás viezú do Ruska, alebo na sever. Tedy sme boli istí, že nás ten žandár Šaštíne neklamá, že asi ideme do Podolinca.